Každý z nás sa už určite stretol s človekom bez domova. Mnohí sa tvárime, ako by ani neexistovali. Obchádzame ich na diaľku, prehliadame ich a keď nás oslovia či poprosia o pomoc, možno im dáme nejaké drobné mince, čo si odvrkneme alebo dokonca vynadáme, že nech sa odtiaľto i hneď berú preč. Málo kto si však uvedomuje, že aj títo ľudia boli, možno len nedávno, úplne rovnakí ako my. Ale nepriazeň osudu, séria zlých životných rozhodnutí či neprajnosť druhých ich dostala na ulicu. Ako toto obdobie v roku vnímajú ľudia bez domova? Je to pre nich najťažšie obdobie? Je to veľmi zlé obdobie pre nich, hlavne toto počasie, ktoré vlastne cez deň kulminuje teplota do tých +5-6 stupňov a v noci mínus. Je to v podstate taká vlhká zima tým, že vlastne veci na nich v podstate cez deň zvlhnú a v noci zamrznú. Je to najhoršie obdobie vlastne pre nich, lebo keď hovoríme o ľudí nie bezdomova, ale pre tú úzkú skupinu ľudí, ktorí žijú priamo na ulici, ktorí prespávajú na ulici, je to v podstate najhoršie obdobie pre nich. Tá teplota, ktorá pohybuje sa okolo tých 0 stupňov. Plus, minus. Blížia sa Vianoce, pre väčšinu ľudí sú to najkrajšie sviatky roka, kedy by nikto nemal byť sám. Ako trávia Vianoce ľudia bez domova? Aké majú možnosti? Kde sa môžu zdržiavať počas vianočných sviatkov? Nemali by byť sami, každý človek vždycky vlastne sú to tie sviatky akože pokoja, mieru a kľudu. Mali by byť so svojou rodinou, len v týchto prípadoch ešte tento lockdown, ktorý máme nešťastný, je tu z toho dôvodu, že voľakedy aspoň Depol aj Domec Vagus mali tieto svoje zariadenie, ktoré otvorené, Depol bol vtedy otvorený, noclahár aj celých 24 hodín. Teraz uvidíme, ako to bude celý tento lockdown, čo tam spraví s týmito zatváranie všetkých budov. Voľakedy tí bezdomovci, keď bolo takéto počasie, chodili do tých nákupných stredísk, aspoň áno, tam sa zohriali. Teraz vlastne nemôžeme chodiť ani tam. Je to ťažké obdobie, uvidíme, čo prinesie čas. Tento koronavírus robí aj pre týchto ľudí strašne zle. Je to veľmi nepríjemné toto obdobie pre nich. Po minulé roky sa vyhlasovala verejná zbierka pre ľudí bezdomová, kedy sa zbierali nejaké šatstvo, odevy, veci, materiál potrebný pre prežitie. Bude niečo takéto aj tento rok? Plánuje sa to? Alebo už je to vyhlásené? Alebo v akom je to štádiu? Uvažovali sme na toto zbierkou s tým, že vlastne ľudia by mohli nosiť veci do denných centier, to sú vlastne denné centra pre seniorov. S tým len už sme to mali pripravený s tým, že vlastne prišiel tento lockdown, ľudia by sa nemali pohybovať, tak túto zbierku sme zatiaľ pozastavili s tým, že uvidíme, čo bude priniesie novom roku. Minulé roky sme to vždy vyhlasovali v januári, vo februári, alebo teda ešte v januári sa tie veci rozdávali. Boli to vlastne teplé bundy, veci. Tento rok sme chceli nejaké menšie veci, čiže vlastne nejaké spodné prádlo, ponožky, spodky a náteľníky, len momentálne lockdown nám skrižil plány, takže vlastne je tá zbierka zatiaľ pozastavená, uvidíme, čo priniesie čas, ako dlho bude lockdown. Nechceme my ani tých ľudí vlastne, aby museli chodiť von do týchto denných, aby sa stretávali. Je to, bohužiaľ, je to celé zlé, no. Je ešte nejaká iná forma pomoci, ako môžu obyvatelia Petržalky pomôcť ľuďom bez domova, okrem teda toho šatstva, možno nejaké zbierky financií, kde môžu prispieť a potom či už tie občianske združenia alebo vy ako miestny úrad Petržalka im viete poskytnúť z týchto financií a nakúpiť základný materiál? My nerobíme tieto finančné zbierky, skôr by som sa orientoval vlastne pre tie neziskové organizácie, ktoré majú svoje transparentné účty, či už je to Stopa, Vagus alebo Depol. Vlastne tam by som inicioval tieto vlastne finančné zbierky. Čo sa týka nás, mestskej časti Petržalka, my sme troška v inom položení ako tieto vlastne neziskové organizácie. My na jednej strane sa snažíme ľuďom pomôcť, či už je to vlastne sociálnou výpomocou, my sme orientovaní na trvalý pobyt v Petržalke, čiže je to sociálna výpomoc pomocou nákupných poukazov do obchodu, či už hotovosti na vybavenie občianskych preukazov, alebo aj zaplatenie, keď už je v nejakom sociálnom domove, že vlastne nejakej úhrady spolupodieľať sa, alebo je tu možnosť nákupu sociálnej výdajni, ale hovorím, je to orientované vlastne na obyvateľov Petržalky. Na druhej strane, my nie sme sociálni pracovníci len pre túto úzkú skupinu ľudí žijúcich na ulici alebo ľudí bez domova, ale sme pre sociálni pracovníci pre celú Petržalku, čiže zhruba tých 115-110 tisíc ľudí. A keď sú nejaké šťastnosti, že obyvatelia bez domova robia niekde bordel alebo nebodaj niekde majú neporiadok, prespávajú v blízkosti ich, vlastne tieto šťastnosti musíme riešiť, tak na jednej strane sa snažíme pomôcť, na druhej strane bohužiaľ musíme byť niekedy aj trošičku represívni, aby vlastne tí ľudia bezdomová zachovávali aspoň taký poriadok okolo seba. Ľudí bezdomová pravidelne monitorujete.
Koľko ľudí bezdomova sa momentálne nachádza na území Petržalky? Máte údaje alebo vedomosť o tom, koľko ľudí bezdomova sa nachádza celkovo v hlavnom meste Bratislava? A ako je na tom mestská časť Petržalka v porovnaní s inými mestskými časťami? Čo sa týka vlastne Petržalky, to máme zmonitorovanú, môžem povedať, relatívne veľmi dobré. Tento rok sme boli 62 krát vonku, 62. Zatiaľ sme stretli, presne viem povedať, že tento rok 62 jedincov, ktorí žijú v Petržalke na ulici. Za niekoľko týchto rokov, ktoré to robím, tak už som ich stretol v Petržalke vyše 400. Áno, ale nie každý sa to zdržuje pravidelne. Tí ľudia bezdomova migrujú, či už medzi mestskými časťami, aj medzi štátmi, alebo medzi mestami. Momentálne tento rok som stretol na ulici ja 62 ľudí, ale je to skôr tým, že vlastne monitorujeme hlavne ľudí, ktorí žijú v sídlisku, v tých okrajových častiach nie až tak moc, ak by si záležalo, lebo máme aj iné povinnosti, čo sa týka práce, takže vlastne je to tých 62 ľudí, ale v Petržalke môže byť okolo tých 70-80 ľudí. Čo sa týka celého mesta Bratislavy, tam, aj keď bolo ščítanie, podľa mňa to bolo ščítanie skôr ľudí žijúcich na ulici, ako ľudí bezdomov, lebo tých kategórií je tam veľmi veľa. A odhad je okolo tých 2,5 až 4 tisíc. Tie odhady sa rôzne ríšia. Zhruba okolo tých 4 tisíc ľudí bezdomova je v Bratislave. Čo sa týka iných mestských častí, tam tie počty nepoznám až tak presne. Viem, že veľmi veľa ich je vlastne v Ružinové, Nové Mesto, na Nové Mesto a tak ďalej, áno. Ale to už by skôr vedel, lepšie povedať, magistrát má spravený terénny tým, s ktorým úzko spolupracujeme a vlastne tí by mali mať prehľad o celej Bratislave. Ako sa najčastejšie z ľudí stanú ľudia bezdomova? Čo je najčastejšou príčinou či spúšťačom, že ľudia skončia na ulici? Spúšťačom, ako sa človek môže stať bezdomovcom, je strašne jednoduchý spôsob. Predstavte si nejakého 55-ročného muža, ktorý býva v Petržalke v jednom garzonke, ktorý pracuje, robí. Ten bohužiaľ táto doba, ktorá prišla, stratí zamestnanie, dostane dávku nezamestnanosť. To ešte ako prežije toho pol roka, potom dostáva dávku hmotnej núdzi, ktorá nepostačuje na ani základnú úhradu. Po roku dvoch ho vysťahujú. Prvého pol roka sa bude snažiť dostať naspäť, bude robiť všetko preto, ak sa mu to nepodarí, potom začne príde ten alkohol, aby v podstate prežil ďalší deň. Tých možností je veľa. Ľudia vidia v prvom rade, že teda ľudia bezdomova hlavne pijú, je to, ale ten alkohol tam nehrá až takú veľkú prítom toho k spôsobe, že teda ten alkohol by ich dostal. Je ich pár jedincov takých, čo v podstate vlastne prišli dobiť ohľadne toho, že exekúcii, že ten peniaze išli na iné potreby, ako by mali, ale skôr je tam vlastne strata zamestnania, strata bývania. Niektorí sú, že v podstate po rozvode nechal celý byt manželke a deťom a on išiel na ubytovňu a skončil teda na ulici. Tých spúšťačov je tisíc, ale hlavne teraz v podstate, čo sa teraz hlavne hovorí, je tá strata bývania, podpora bývania, aby títo ľudia neprišli vôbec o bývanie. To je jedna z najdôležitejších. Keď im pomôžeme v tomto, o to viac v podstate spoločnosť ušetrí, aby sme ich zase dostali naspäť z tej ulice, do normálneho života. Presne k tomu smeruje aj moja ďalšia otázka, teda, že ako sa potom človek, ktorý zostal na ulici, môže dostať naspäť do bežného života, nájsť si prácu, nájsť si normálne buď ubytovanie alebo bývanie. A teda je to náročné, alebo koľko prípadov možno takýchto poznáte? Je to veľmi náročné. Odborníci tvrdia, že ak je človek na ulici, tak dvakrát taký dlhý čas potrebuje, aby sa mohol vrátiť. Čiže ak je niekto na ulici 2 roky, tak potrebuje 4 roky, aby sa vrátil. Lebo tie sociálne návyky, či už hygiena, všetko možné, vlastne veľmi rýchlo sa odpadávajú. Veľmi dobrý program má v tomto stopa, len koronavírus nám zabránil aj v tomto. Oni mali program, ktorý trval 1 rok, aby sa človek mohol vlastne si našetriť nejaké peniaze, pomáhali mu s prácou a tak ďalej, aby sa mohol človek navrátiť do normálneho života. Mestská časť, bohužiaľ, v tomto ohľade má trocha zviazané ruky, lebo tých nájomných bytov je strašne málo, čo by sme mohli poskytnúť ľuďom bezdomova. Bohužiaľ, sú iné sociálne skupiny, ktoré tiež nemajú vlastné bývanie a je to ťažké vlastne. Keď len porovnávame, že Bratislava má zhruba 2000 nájomných bytov, Brno má 29 000 nájomných bytov. Takže vlastne viem, že v Brne tento program existuje vlastne cez
neziskové organizácie dostalo niekoľko desiatok bytov a snažia sa tých ľudí dostať z tej ulice naspäť. Aj keď na druhej strane aj Slovensko podpísalo Lisabonskú dohodu, že do roku 2030 zrušíme bezdomovstvo, skôr si myslím, že by išlo o zrušenie ľudí žijúcich na ulici, ale neviem, či sa to podarí. Chcete nám prosím porovnať, aký je rozdiel medzi tými zastávanými a nezastávanými časťami, čo sa týka skládok a možno nejakých odpadkov alebo pozostatkov po ľudí bezdomová? Záleží to prevažne aj od tých ľudí bezdomová, ktorí tam prebývajú. Napríklad, ako sme tuto na Kaukaskej, je možné vidieť vlastne, že tu ľudia si to udržiavajú a nejakým spôsobom sa o to starajú. V tých zastávaných častiach je to problém v tom, že je to viacej na oči a títo ľudia spoločne s tým, čo nanosia, čiže do jednotlivých výklenkov, sa dostávajú priamo do nejakého konfliktu s miestnymi obyvateľmi, prípadne vlastne ten odpad môže prichádzať aj do styku s deťmi alebo teda s rizikovými skupinami obyvateľstva. A vtedy je potrebné vďaka sociálnym pracovníkom zmonitorovať čo najviac tieto priestory, aby v prípade teda odsťahovania sa dajú tieto miesta zlikvidovať, aby tam nevznikali nové miesta alebo aby sa tam nesťahovali potom noví ľudia bez domova. V tomto nám pomáha hlavné mesto aj s mestskou políciou, aby sme teda vedeli nejakým spôsobom aj pomôcť týmto ľuďom bez domova a potom na základe, ako nahlasenie pomôže a presunú sa, tak naše oddelenie správy verejných priestranstiev danú lokalitu vyčistí. Pre televíziu Bratislava Cyril Žolnír.